Dobre, Tiko? Môžeme? Počkaj, táto natáča, pozeraj, aha. Ideme dať bum. Spravíme bum? Spravíme bum? Pripravené. Maťko hovorí, že pripravené. OK. Tak, zamerali sme, pôjdeme, aha, pozri. Pozeraj, Nino, aha. Môžeme? Podržíte, ale tak. Tak nastaň teraz. Pozeraj, Tito, aha, tuto. Utekaj, Riko, utekaj. Taký prst. No. Teraz ktoré dáme? Tu tam máš ešte. Budeme robiť jeho, že čo to urobí. Máme. Teraz dajme tento červený. To. No. Dáme ho dva. Tak. Pozor, Nino, utekaj. Oh. Wow. To posilnejšie. Wow. To bolo také silnejšie. Abo, ako to máme? Dáme tento? Poď, vyšteluj. Vyšteluješ. Počkaj, tak? Počkaj. Tak. Ináč, na polovicu ho daj. Aby sa nám jama zväčšovala. Tak. Kvitu. Nino. Dobre? Nino. Počkaj, ideme bum. Poď tam. Počkaj. To bolo zaujímavé. Pozor, Tito. To celé roztrhlo. Na minďak. Na materu nič neostalo. Nič nám neostalo. Chalani.